to oni to dali? Čo ti to jebe, však tam otreskám celý spodok. Takže ak, teraz ideme pozrieť tam vlastne, kde bývame, ale... To však to tu nechám do p***. Dnešným dňom som 6. deň po sebe na letiskách. To celkom lezie na nervy. Ideme trošku na dovolenku, ideme si trošku oddychnúť. Letíme z Budapešti, letím odtiaľ to prvýkrát. A dúfam, že to prebehne v pohode, pretože ideme takú nízko nakladovkou Wizzair. A neviem, či mi sedí batožina. Zistím za chvíľku. No a letíme takým dlhším letom na Tenerife. Zatiaľ, čo tu je vonku pekná kosa. Kosa tu je, čo? No. Mám, že keď vystupujeme, tak bude teplejšie. A zase, že tu je pekné kosa, tak tam bude oveľa teplejšie. Prenajal som nejaké auto, som veľmi zvedavý, ako bude vyzerať ten apartmán, čo som kúpil. A či bude tak, ako na fotkách, pretože väčšinou to tak nebýva. Čiže šal potom zahazujú, vojačne. No a kadeľ? Inak keďže ideme ako klasickou spoločnosťou, bude to taký ten tzv. Hladojed, hladolet. Hladojed. Potrebujeme sa trochu najesť, no. Toľko pekné bude pešiť to letisko. Nie je síce najväčšie, no pekné. Aspoň netreba utekať, ty vole, 15 minút v nejakej gate, teda v rámci toho terminálu. Ešte ochutnáme miesto strávu. Máme rád nejakých šampiónov. Kokockejšie prechody na gate som ešte nezažil, jak teraz v Budapešti. Bože, kadia. Čo je to? Na nejaké plechovej búry nás to vedie. Ako kupovali sme si lacné letenky, ale že to bude vyzerať nejako takto, tak to som nemal tušenia. Inak som si robil srandu s tým, že budeme čakať na niekde na pristávacej ploche, na lietadlo, ale ono to fakt asi bude. Tam pôjdeme pešo do toho. Nie? Vyšli sme z letiska, máme sa bol strasti plný let, je brutálne teplo, na to, že bolo u nás koľko mrzlo? Mrzlo. Prejdete sa kúsok ďalej, ja ste v krátkom tričku. Ideme po požičané auto. Wow, super, krásne počasne. Trošku bola komédia pri požičovaní auta. 71 na 3. leveli máme. Musím to checknúť, že nás zaujebú tí Španieli. Takže sedíme v autíčku, všade palmičky, krásne vonku teplúčko, 17 stupňov tu máme, úplne cítim tú slobodu v tom aute, že môžeme od nich vlastne chodiť kam chceme, aj kvôli tomu som si to tu prenajal, my si to tu prenajali. Takže teraz ideme do nášho príbytku, ktorý je ešte 48 minút odtiaľto, bývame tak na druhej strane ostrova, aby sme si ho celý proste pozreli. Myslím, že to prejde hladko, jak s tým autom, až na to, že som tam nechal vlastne
zálohu pomaly 1000 eur, ale tak uvidíme, no. Keď ste niekto nikdy ešte si nepožičoval auto, tak vyplatíte sa na to, že musíte mať celkom slušný voľný obnos finančných prostriedkov na karte. Mne kvôli tomu Clio blokli 770 eur, plus to Clio stálo na 4 dni. Na 4 dni nejakých 50 eur, plus nejaká ďalšia full protekcia, neviem, tý kokos, 60 eur. Čiže vlastne prídete, čeknete si auto a idete preč. Tak dúfam, že tu fakt tie diaľnice nie sú s mýtom. Pýtal som sa, že či sú free, tak sú free, že to je Free Island. Tak keď príde nejaké poukazy, tak dúfam, že tam im napíšem do poznámky, že to bol ten Free Island. No a vyzerá to tu celkom teplo. Na to, že máme februárik dlhý na Slovensku, kde je ešte sneh. Close off 10 p.m. 10 p.m. Okay. Para encender es el primer botón. Ako majiteľka, ktorá nás sprevádzala aktuálne, nevie po anglicky ani slovo, čo sa čudujem. Pár vie, no, povedala, že má jacuzzi otvorená od 2. do 10. večera. Máme tu bazén, máme tu neskutočný výhľad, proste, z ktorého absolútne ja zomieram. Dúval, zomieram skôr inak celý dom. Zomieram aj z tej ceny, ktorú sme mali, proste za 165 eur. Za 165 eur som vlastne toto všetko zohnal. Akože let stojí za hovno. Aj fakt, že veľmi zlý. Fakt to z tej letenky som nevychytal. Auto je fajn. Toto je úplná bomba. Toto je úplná bomba. A proste ideme si po veci do auta a ideme si to tu popozerať. To je neskutočné. Super. Ako fakt to na to cenu a nechápem tomu. Ja neviem, či nás tu v noci okradnú alebo čo, ale to fakt dosť dobre. Čo hovoríš? Super. Keď to žena schválila, tak je najlepšie. Pekne to vyzerá, vnútri. Bomba. Ideme po kufre. Ale inak tam je tá sopka, tuto. Najvyššia. Atlantický oceán, neskutočný západ slnka. Ja sa mi nechce veriť, fakt. Dúfam, že tu nenabúram auto, alebo čo, to sprosté Clio. Dúfam, že je dobré. Ľúbim vás. Čaute.